Sotva ich kúpili a už smerujú do dôchodku. Ministerstvo vnútra sa podľa zistení televízie Markíza obzerá po novom vládnom špeciáli. Polovica letky je už na konci životnosti a účty za servis sa blížia k hodnote samotných strojov. Je to necelých 8 rokov, odkedy do vládnej flotily pribudla dvojica lietadiel Fokker. Štát vtedy zainvestoval do ojazdeného. Stroje za milióny eur sú tak opäť na konci životnosti. Bohužiaľ, ten typ sa stal obsolentným. Komponenty sa nevyrábajú, sú málo dostupné, ak vôbec dostupné. Zástupca veliteľa letky nám ukazuje jedno z týchto lietadiel. Tento Fokker mal šťastie. Z dvojice ako jediný práve v hangároch prechádza generálkou. Druhé lietadlo tak už budúci rok s istotou dostane stopku a slúžiť už bude len na náhradné diely. Ale nakoľko táto generálna oprava prevyšuje zostatkovú hodnotu druhého lietadla, ktoré vlastníme typu Fokker 100, tak na tom sa ministerstvo vnútra rozhodlo túto opravu generálnu už nerealizovať. Oprava by bola drahšie ako predať celé lietadlo. Áno, necháme ho dožiť takzvané do konca životnosti jeho podvozkov a následne bude využitý na náhradné diely. Ich oprava nedáva ekonomický a časový zmysel. Minister chce preto tieto lietadlá čo najskôr poslať do dôchodku a už aj začal s hľadaním náhrady. Pozeráme sa po trhu. Určite nepôjde o kúpu nového lietadla. Zatiaľ ideme smerom pri úvahe, že minimálne jedno menšie lietadlo a jedno väčšie na repatriačné lety. Máte nejaký rámec, do čoho by ste sa chceli zmestiť? Sú to rádovo desiatky miliónov eur. Výmenu týchto lietadiel mala v pláne už bývalá vláda. Zaseklo sa však aj na spore, či treba mať letku na vnútre aj v armáde. Vo vzduchu ale ostáva aj otázka, či bolo správne vôbec kupovať staré lietadlá, ktoré štátu napokon slúžili menej ako 10 rokov. Nebola chyba ísť do takto starých lietadiel? Určite nie, tie ekonomické benefity sa tam ukázali. Tá cena bola vtedy za ne zaplatená, tak bola pomerne vysoká. Dnes tie lietadla nemajú skoro žiadnu cenu. Náhradné riešenie chce minister vnútra priniesť na vládu už na jeseň. Viktor Serebriakov, televízia Markíza.